Čo robíte? Rozmýšľame. Pozerá vážne? A nad čím? Nad konšpiračnými teóriami. Pre Boha! Čo pre Boha? Veď ty si nemyslíš, že nad svetom vládne jedna malá skupinka ľudí? A nezdá sa mi to veľmi priateľné. Keby to tak bolo, už dávno by sme o tom vedeli. Presne to chcú tí ľudia, čo všetko kontrolujú. Aby si to myslel. Aby ich komplot nikto neodhalil. To myslíte vážne? Počul si už o iluminátoch? O čom? O iluminátoch. Je to tajný spolok, ktorý vládne nad svetom od roku 1700. Ale nie. Ale áno, sú infiltrovaní všade. Vo vládach, v nadnárodných firmách. Hm? Všetko ovládajú. No to si nevymýšľame, sú o tom dokumenty. Sú zodpovední za svetové vojny, za vraždu Kennedyho, 11. september. Tak to je pravda, že občas sa dejú také veci, pri ktorých si kladeš otázku, že ako sa to vlastne stalo. No vidíš, asi pravdu. Čím? Ale nič, Oli mi chcel iba dokázať, že nakoniec s nami vždycky súhlasíš. Aj keď hovoríme úplne blbosti. Vy ste fakt prašte.